No, chcel by som vám ukázať môj profil. A ako vidíte, trošku som pracoval na tých boxritoch, hej. Hral som to dosť. No, auru mám už aj na hlave. Čo je veľký pokrok. Ale, čo je veľký pokrok, mám Sharkman Karate. Sice je tam 136 mastery, ale tak... Včera som to dostal, tak... Potom mám Kitsune, hej. Čo je... vlastne veľmi dobré a dokonca mám aj Kitsune v inventári. Vlastne za tento halloweenský update, čo bol som dvakrát dostal ten werewolf skin. Jeden som zožral. Takže toto vidíte. Jeden som zožral a druhý som vytriedil. Máme tu Sharkanker, tiež není tam mastery, ale sa blížim. No, vlastne ani nie. Dobre, to je jedno. No a tak 81 mastery nikoho nerobil. No a vlastne je to veľmi dobré. Strašne sa mi to páči. Strašne sa mi to páči, neviem. A dokonca aj Skull Guitar, čo je už 300 mastery. Čiže vlastne ako vidíte, trošku som pracoval na tých boxritoch.